Vítajte, štartujeme ďalšie pokračovanie súťažnej relácie Duel. Stále sa niektorí pýtate, akým spôsobom sa môžete prihlásiť do našej relácie, tak stačí vypísať prihlášku, ktorú nájdete na rtvs.sk. Dole je taká sekcia prihlášky do súťažných relácií a tam nájdete aj prihlášku do súťažnej relácie Duel. Budeme vám držať palce a potom vás privítame u nás tak ako aj dnes. Dvoch hráčov, jedným z nich je Viktor, ktorý vyhral v predchádzajúcej časti. Uvidíme, ako sa bude dariť jeho súperovi. Štartujeme prvé kolo. V tejto prvej časti veľmi rýchle otázky, veľmi rýchle odpovede. Minútový interval je na 10 otázok, ktoré položím a samozrejme aj na 10 odpovedí. Keď budú tie odpovede správne, všetkých 10, 100-eurové bankovky sú bonusom prvého súťažného kola. Budem vám držať palce. Za každú správnu odpoveď 30 eur. Miro, vaše prvé kolo. Pierre-Auguste Renoir bol maliar alebo skladateľ? Maliar. Výborne. Ako sa nazýva tehlová múčka používaná na úpravu povrchu tenisových ihrísk? Antuka. Áno. Antuka. Zápalom čoho je mumps? Priušnicový šľaz. Áno, výborne, priušnic. GMO je skratka pre geneticky modifikovaný organizmus alebo organizmy. Aký tvar má dopravná značka Zákaz státia? Tvar? Tvar okrúhly. Čiže? Okrúhly. Okrúhly. Áno, okrúhly tvar. Kruh. Bezohľadný človek ide cez? Mŕtvoly. Áno. Plávka mandľová je jedla alebo jedovatá huba? Asi jedla. Jedla, áno. Dokonca výborná. Forma zábavy, pri ktorej amatérsky spevák spieva do hudobného základu, sa volá Karaoke. Áno. Ako sa volá najvyššia horská sústava Európy? Alpy. Áno. Ktorým nepárnokopytníkom bola vyjadrená stará jednotka výkonu? Koň. Koňom, áno, presne tak. Je to správna odpoveď. Ešte som začal čítať v tom gongu a už keď začnem čítať, tak dokončím aj tú otázku a vy ste dali správnu odpoveď, to znamená, že 100% prvé kolo. Nadarmo som tu nešiel. S prázdnymi vreckami Miro neodchádza z našej relácie. Už tam má 100. Viktor, rovnako aj pre vás 10 otázok. Ideme na ne. Susedí India s Ruskom? Nie. Správne. V ktorej krajine mal panovník titul chán? Mongolsko. Napríklad? Áno. Po domácky vyrobenému destilátu sa hovorí hovorovo. Lavorovica. Lavorovica, áno. Koľkí sokoly nakládli ohník na Kráľovej holi? 12. 12 sokoly, je to tak. Ktoré písmeno je v jednoduchej slovenskej abecede v poradí 7? Jednoduchá abeceda. G, výborne. Ako sa nazýva pohybovanie rukami pri reči? Gestikulácia. Áno. Ktoré slovo na F je synonymom slova peniaze? F. Peniaze, F. F. Neviem, ďalej. Financie. OK. Okrajovým morom ktorého oceánu je Koralové more? Atlantického. Tichého. Financie vás zastavili, úplne zabrzdili. Úplne. Preto ich nemám teraz. Preto. Tak máte ich, ale 100 odišla. Máte ich 180 pri vašom mene. 180 eur po prvom kole. Predstavíme si vás. Miro prišiel odkiaľ? Dobrý večer. Pozdrav nesiem spod Čergova, z malebnej dedinky, rusínskej dedinky Čirč, v okrese Stará Ľubovňa. Odtiaľ ste prišli. Áno. Ďakujeme veľmi pekne za ten pozdrav. Krásny. A čo robíte? Ja som štátny zamestnanec, taká špecializovaná štátna správa na úseku poľnohospodárstva. V podstate. A vo voľnom čase? A záľuby rôzne, súvisiace v podstate s mojím zamestnaním. Také drobné farmarčenie, včelárim. Turistika trošku. Tatry sme začali chodiť trošku s chlapcami, teraz už jak deti odrostli. Výborne. Koľko vrchov máte? No z tých 7 prístupných 6. Akurát Slavkovský nám chýba. Nudná túra, dlhá. Áno, áno. Ale zase bol som na Gerlachu, takže... Perfektne. Dobre. Takže Miro, súťažiaci číslo 1, ešte mi povedzte, koľko máte úľov? Jo, veľa. 65. A plus nejaké zásobné včelstva, takže... Že malý. Ešte chcem pozdraviť manželku Tatianu a taká rarita možno. Mám 8 detí, 2 dcéry a 6 synov, takže...
S 5 som bol na tom Ďumbieri. Tak to bude prstov kopec áno, stlačených teraz. Keď bude Miro súťažiť, budú držať určite. Tak, Miro súťažiaci číslo 1, no a Viktor súťažiaci číslo 2. Pripomenieme, ste právnik, vo voľnom čase aj mince, numizmatika, čo Presne ešte? tak. Cestovanie môže byť taktiež, ak je teda čas. A ešte ste spomínali aj, že máte bábätko. Malý, tak jemu venujeme asi najviac času momentálne toho voľného, keď sa dá. A okolo bytu, teraz rekonštruujeme byt, takže s tým sa teraz tiež zabávame v úvodzovkách. Čiže je toho dosť. Je to naozaj akože pekná kombinácia. Áno, presne tak. Malé bábätko, k tomu ešte rekonštrukcia bytu. Ako sa volá? Alexander. Dobre, tak môžete Alexandrovi zakývať, aj manželke. A ideme hrať druhé kolo. V druhom kole 10 tém, 20 otázok, témy sami pre seba si vyberáte podľa toho, ako sa vám budú páčiť. Rovnako aj sumy 20, 40, 60, 80 a 100, podľa toho, ako si budete trúfať pri tej téme. A ak sa náhodou súper pomýli, neodpovie, ešte môžete hrať aj o jeho peniaze. Čo je to? Astronómia, písmo, nemocnice, konektory, juniorský hokej, vojna na Ukrajine, uvedte celé meno, hry a hračky a slovenská kuchňa. To je 10 tém druhého súťažného kola a Miro začne. Čo je to za 60? Témou, čo je to? Čo je to babirusa? Rastlina. Rastlina. Nie je správna odpoveď. Viktor, babirusa, počuli ste? Nie. Pozrite sa, čo je to babirusa. Takáto svinka. To je babirusa. Sviňa žijúca na Malajských ostrovoch so zahnutými špičiakmi, zubmi vyčnievajúcimi. 180, 240. Viktor? Skúsime písmo za 40. Písmo ktorého starovekého národa rozlúštil český vedec Bedřich Hrozný? Sumery. Sumery nie je správna odpoveď, Miro? Mimo súťaž akadské. Chetiti. Chetické. Chetické, áno. Pozornosť venoval štúdiu predovšetkým klinového písma. 140, 240. Miro? Áno. Astronomia za 60. Šiestou najjasnejšou hviezdou na nočnej oblohe je hviezda Kapela zo súhvezdia P, končí sa na K, to súhvezdie. Neviem. Viktor? Nebudem odpovedať. Povozník, jedno z tých 48 Ptolemajových súhvezdí pôvodných, ale samozrejme aj jedno z tých 88 moderných súhvezdí modernej astronómie. 180, 140. Viktor? Uveďte celé meno za 40, prosím. Generálnym tajomníkom OSN v rokoch 1992 až 1996 bol BBG. Butrus Ghali. Butrus Ghali. Je správna odpoveď, áno. 180, 180. Miro na ťahu. Nech sa páči. Tu sú témy, vyberte si. Ešte raz, čo je to? Za 60. Čo je to sargas? Sargas to je morská rastlina, alebo... Morská rastlina, áno. To je správna Sargasové odpoveď. more tam. No. Je to chaluha. Chaluha, tak. áno, Tam sa morská trú rastlina. hory európske. Presne tak, podľa tejto chaluhy, podľa tejto riasy rodu Sargassum bolo vlastne pomenované Sargasové more, lebo väčšinu rastlinnej biomasy tam predstavujú práve tieto riasy. 180, 240. Viktor? Skúsime znova. Uveďte celé meno za 40. K zakladateľom moderného slovenského maliarstva patrí Miloš a Bazovský. Alexander. Miloš Alexander Bazovský je správna odpoveď, áno. Rodák z
Neviem, či to je obec alebo mestečko Turany. Obec asi. Turan, ale tam sa narodil, no. 220, 240. Tam sú na neho hrdí. Miro? Písmo za 40. Slovanské cirkevné písmo, vytvorené koncom 9. storočia v Bulharsku z veľkých gréckych písmen a hlaholiky, sa nazýva Cyrilika. Výborne, Miro. Je to správna odpoveď. 40% pripočítaných a máte zatiaľ 280, Viktor 220. A vyberá si. Skúsime konektory za 40. Ktorým písmenom sa označuje konektorový štandard USB, ktorý je oválny, symetrický a je 24-pinový? USB-C. Písmeno C je správna odpoveď, áno, USB-C, výborne. 260, 280. Miro? Nemocnice za 40. Najlepšou nemocnicou v kategórii štátnych a fakultných nemocníc sa za rok 2022 podľa hodnotenia inštitútu INECO na základe vybraných ukazovateľov stala Ústredná vojenská nemocnica SNP v Ružomberku. Ružomberok je správna odpoveď, výborne. 320, 260. Viktor si vyberie opäť. Skúsime opäť tie konektory za 40. Pre aké použitie je určený 13-pinový konektor, ktorý vidíte pred sebou na fotografii? Prepojenie kamery ako obraz, na obraz, myslím. Nie je to správna odpoveď, Miro. 13-pinový konektor. Prívesy. No, to som si myslel. Áno, na pripojenie prívesu Okay. alebo nosiča. Aj na Dobre, bicykle. No. Môže byť. Tam sa používa. Čiže to konektor, no. 13-pinový konektor na tejto fotografii. 220, 320. Miro? Áno. Nemocnice ešte raz za 60. V ktorom meste sídli fakultná nemocnica s poliklinikou Roosevelta, ktorá v kategórii štátne, univerzitné a fakultné nemocnice získala druhé miesto za rok 2022 podľa hodnotenia inštitútu INECO? Myslím, že v Banskej Bystrici. Rooseveltová nemocnica je v Banskej Bystrici. Áno, výborne. 220, 380. Viktor? Hry a hračky za 40, prosím. Hry a hračky. Ku ktorej detskej hre je potrebný obrazec namaľovaný na zemi? Tak to skáču tie s tými číslami, ale jak sa to volá? No, to vy musíte povedať. Tak áno. Ja to môžem povedať. Škôlka. Áno, Miro to správne povedal. Miro odpovedal správne, je to škôlka. Okay. Takže Viktor už nehrával škôlku, ale Miro asi skákal ešte. Všakže my sme sa zabávali. Prinútili ma. Rôznym spôsobom. Aj gumu sme skákali, aj škôlku. 420, 180. Tak Miro zabodoval, môže opäť. Vyberajte. Vojna na Ukrajine za 40. Aký zvierací prívlastok má malý ukrajinský ostrov ležiaci 35 km východne od ústia Dunaja, ktorý sa vo februári 2022 dostal pod kontrolu Ruska a v júni 2022 ho Rusi opustili? Myslím, že sviň. Zvierací prívlastok? Sviňa. Sviňa. Svinský ostrov. Nie je to správna odpoveď? Viktor? Nebudem odpovedať. Hadí. Hadi, presne. To je ten ikonický Hadí Tak. ostrov, no. 380, 180. Viktor? Skúsime astronómiu za 40. Koľko planét bolo najviac viditeľných voľným okom zo Slovenska spolu s Mesiacom na hviezdnej oblohe v roku 2022? Všetky voľným okom. 3. 3. Nie je správna odpoveď, Miro? Nebudem. 3 to je taká klasika, ale 5. 5. Okay. Venúša, Mars, Jupiter, Saturn, aj Merkur. 140, 380. Miro? Áno.
Ešte raz tú vojnu na Ukrajine za 40. Ktorá verejná budova v juho-ukrajinskom meste Mariupol sa stala symbolom brutality vojny na Ukrajine? Po bombardovaní v marci 2022 v nej zahynulo okolo 600 ľudí, vrátane detí. Myslím, že železiarne majú. Rafinéria, pardon. Ani rafinéria nie je správna odpoveď. Divadlo, presne tak, áno, divadlo. V decembri ho aj Rusi začali búrať, divadlo v Mariupole. Tu ho aj vidíme. 180-340. Viktor. Juniorský hokej, hry a hračky, slovenská kuchyňa. Tak slovenská kuchyňa za 40. Slovenská kuchyňa. Šťava. Z čoho sa volá jucha alebo juška? Šťava. Netuším. Miro vie? Nakladaná kapusta. Presne tak, áno, z kyslej kapusty. Aj polievka z tejto šťavy sa volá rovnako jucha. Vy ju voláte jucha alebo juška? Tak, hej. Ale jucha alebo juška, lebo používajú sa rôzne názvy. Jucha. Jucha. Hej. 380, 140. Miro? No. Tak tú slovenskú kuchyňu za 60. Slovenská kuchyňa opäť. Polievka alebo omáčka uvarená z húb, šťavy z kyslej kapusty a smotany, do ktorej sa môže pridať aj chlieb, sa volá končí sa na A. Mrvenica. Viktor? Nebudem odpovedať. Mačanka. Mačanka, no. Alebo máčanka. To je tradičné jedlo u nás. No, však som si myslel, že aj dáte správnu odpoveď, ale neprišlo. No. 140, 320, Mirovi. Viktor, juniorský Tak hokej. skúsime hry a hračky za 40. Ako sa volá stolná hra, ktorá sa hrá s asi 15 cm dlhými tyčinkami? Mikado. Mikado je správna odpoveď, áno. Ste to videli. Takto ste sa aj hrávali. Že to sme sa mnohí hrávali často. 180, 320. 320 má na svojom konte Miro a vyberá už len sumu. Téma zostala juniorský hokej za 20 eur. Hokejové reprezentácie ktorých dvoch krajín sa 6. januára 2023 stretli vo finále majstrovstiev sveta v ľadovom hokeji hráčov do 20 rokov? Česko a Kanada. Česko a Kanada je správna odpoveď, áno. Kto vyhral? Kanada, áno. Tesne, ale vy. Presne tak, až po predĺžení, 3-2. Ale aj nad nami vyhrali Kanadeni, až po predĺžení. A tiež bolestne, no. A bolestne. Museli si to vydrieť poriadne. 3-2. Viktor, posledná téma pre vás za 20. Najlepším brankárom majstrovstiev sveta v ľadovom hokeji hráčov do 20 rokov v roku 2023 bol vyhlásený slovenský hokejista Adam. Nesledovali ste, jasné? Tak iba počkám, kým skončí časomiera. Miro, sledovali ste? Adam Gajan. Možno o ňom ešte budeme počuť a budeme držať palce. Potom vedieť. Áno. Potom ho dáme v otázkach, ale do prvého kola. Už nie do druhého. Takto hráte po dvoch kolách. Miro 340 eur, Viktor 160 eur. No a rozhodne ako pravidelne, tretie kolo. 10 otázok. Nádych, výdych a trafiť to pri tej správnej otázke, pri tej správnej téme. Za 350 eur. To je maximum, ktoré môžete získať v treťom kole a 20 eur je minimum, ktoré môžete získať, samozrejme aj stratiť. Tu je 10 tém tretieho kola. Kozmetika, zástavy, muži na písmeno F, koľko nôh, geologické obdobia, úslovia s hlavou, pojmy z biológie, literatúra pre deti a mládež, Slovensko v zime a európske filmové ceny. Témy si vyberáte jeden pre druhého a začína Miro. Vyberá pre Viktora. Európske filmové ceny. Skúsime za 60. Z ktorej krajiny pochádza režisér filmu Trojuholník smútku, sociálna satíra režiséra Rubena Östlunda, stal sa európskym filmom roka 2022 a vyhral aj kategóriu najlepšia réžia, scenár a mužský herecký výkon. Z ktorej krajiny pochádza režisér? Švédsko. Östlund. Švédsko je správna odpoveď, áno.
vyhral aj Zlatú palmu na festivale v Cannes 2022, ako tu mám uvedené. 220, 340, Viktor zabodoval a vyberá Premira. Skúsime kozmetika. Za 40. Zvýraznenie očí, najčastejšie pomocou tmavej línie, nanášanej na okraje viečok, sa volá očná, doplňte, rovnako sa volá aj vizážistická pomôcka určená na tento účel. Očná linka. Linka je správna odpoveď, áno. 380, 220. Miro? Áno. Literatúra pre deti a mládež. Za koľko? Za 40. Ktorá slovenská spisovateľka je autorkou románu Jediná, približuje nám v ňom dievčenský svet a problémy dospievajúceho mestského dievčaťa? To neviem naozaj. Miro by vedel? Nie. Tento román ste nečítali ako... Nie. Dospievajúce mestské dievča, to má minulo. Možno keby tam bolo uvedené, že brat mlčanlivého vlka, to už by bolo trošku bližšie. No. Klára Jarunková. Rodáčka z obce Šumiac v okrese Brezno. Alebo v časti obce Šumiac sa narodila. 183, 180, Viktor? Skúsime muži na F. Dajme za 100. Ktoré slovo pomenúva toho, kto zle hrá na hudobnom nástroji, najmä na husliach? F. Faloš. Viktor, Fidlikant. Fidlikant. Áno, fidlikant. To je taký expresívny výraz pre toho, kto zle hrá na hudobnom nástroji. Fidlikant. 280, 180. Miro? Slovensko v zime. Za 40. Fotografia. Pozrite sa na ňu. Na fotografii vidíme sánkarskú dráhu, ktoré dve tatranské miesta spája. Hrebienok a Štrba. Hrebienok a Štrba. Fú, to by bola sánkarská. Netuším vôbec. Poriadna. Má len 2,5 kilometra mimochodom. Okay, no. Takže Hrebienok a Starý Smokovec. Starý Smokovec. Bola vybudovaná ako cesta s tvrdým povrchom pre miestnu infraštruktúru ešte v 30. rokoch. Pamätám, ako mi Starky rozprával, ako tam jazdili ešte na boboch na tej dráhe. No. 140, 280. Viktor, vyberajte. Miro čaká. Geologické obdobia. 150. Najstaršie obdobie v geologickom vývoji Zeme je pomenované slovom gréckeho pôvodu a končí sa na M. Anozoikum. Archaikum. Archaikum. Áno, archaikum, prahory. 4 až 2,5 miliardy rokov. 140, 130. Predposledná téma, Miro. Pre Viktora. Zastavy. Zástavy. Skúsime za 80. Ktorý predmet je zobrazený na husitskej zástave? Voz. Voz. Je odpoveď nesprávna. Cepin. Cepi je odpoveď... Cepin. Cepín je odpoveď nesprávna. Oni sa volali kališníci. Pozrite sa. Áno, kalich. No, kalich je zobrazený na husitskej zástave. Šťastie, že nesťahujete. Ešte, že nesťahujeme za odpovede. 60-130. Ešte stále hráte o víťazstvo, jeden aj druhý. Viktor, predposledná téma pre Mira. Úslovia s hlavou. Skúsme. 150. Má veľa roboty. Nevie, kde mu hlava stojí. Nevie, kde mu hlava stojí. Je to tak, áno, správna odpoveď. 280-60, rozhodnú ale posledné vaše odpovede. Miro, ste súťažiaci číslo 1, to znamená, že máte tu možnosť vybrať ešte pre supera tému. Koľko nôh?
a tým pádom aj pre Tak, seba. 350. Koľko nôh má mangusta? 10. 10. Cicavec 4. Presne tak, áno. Ježišmaria, mangusta. Nie langusta. Áno. Mangusta. Jasné, No. moja chyba. Drobný dravec, pozrite sa. Takto vyzerá mangusta. Ešte som rátal nožičky na tom kôrovcovi. Presne tak. Morský rák, Jasné. langusta. Tak, Bez klepiet. bohužiaľ, no. Minus 290, 280. Miro už nemusí riskovať, ale môže. Je to na ňom. Pojmy z biológie na záver za 150. 150. Ktoré slovo pomenúva rastliny, ktoré majú iba samčie alebo iba samičie kvety? Sú to dvojdomé rastliny. Dvojdomé je správna odpoveď. Výborne, Miro. Na záver teda si pripočítal 150 eur a má celkovo 430. 20 správnych odpovedí, 7 nesprávnych. Viktor dnes 12-14 a minus 290 eur. Takže Viktor po jednom víťazstve prichádza aj 500 Ďakujem otázok pekne. a odpovedí z predchádzajúcich Ďakujem, duelov. gratulujem. Ďakujeme. A s Mirom ideme k bankomatu. Nech sa páči. Záver bude veľmi rýchly, lebo Šoko už klepká na dvere. Nech sa páči. Vyberte si výhru 2023. Nie, tam je. Vstup. Vstup ešte zeleným. Tak. Peniaze sú vaše. Ak rozdelíte, veľmi rád vás privítam opäť. Keď som už toľko cestoval, tak... Tak prídete ešte raz. Ďakujem veľmi pekne, všetko dobré. S Mirom sa stretneme pri ďalšom dueli. Vráti sa mu vstupenka alebo nie? To sa dozviete, ak si nás zapnete v pravidelnom čase. Pekný podvečer, dovidenia.